5. časť, už len pár stovák kilometrov. Vážený divák, vítame vás pri záverečnej časti 5-dielneho seriálu Cesta do obklúčeného Kyjeva. Predchádzajúca časť bola trošku adrenalínová a tak v poslednej sme sa rozhodli vám opísať naše pocity a ten posledný úsek vám priblížiť viac menej z prvého radu. Ráno 6. marca sme sa prebudili ako inak v našej malej Mazdičke. No a čakali sme na 8 hodinu. Samozrejme, že ľudia už nedodržiavajú žiadny zákaz vychádzania a my sme odchádzali posledný z parkoviska pred hotelom Únava vo Fastive. Keďže sme cestu ako tak poznali, tak sme sa vybrali presne na Brusilov a odtiaľ sme už boli kúsok od lepšej cesty. Znova sme si zakývali so starším pánom z domoobrany a vybrali sme sa na západ, teda na Žitomír. To bolo kúsok pred 9 ráno. Čas plynul oveľa v lepšom tempe a dokonca sme stihli aj prelievať benzín z jednej bandasky do nádrže, začali sme však pociťovať hlad. Samozrejme, veď od 2. marca, kedy sme opustili slovenské hranice, sa do nás dostali maximálne 2 bagety a 1 polievka s koláčom. Bolo to už ďaleko za Žitomírom a aj za Rivne. Počkať, ako sa len volala tá čerpačka? Aha, BRSM nafta. A viete čo? Majú skvelé hotdogy. Nevieme, či to bolo hladom, ale lepšie hotdogy sme nikdy nejedli. A k tomu aj také nejaké ukrajinské cukrovinky. Nasýtili sme nielen seba, ale i auto a pokračovali sme na Lvov. Tesne pred týmto veľkým mestom sme ako vždy stáli pred roadblockom a vraveli sme si, že prečo tu nie sú tí úžasní dobrovoľníci a nerozdávajú ľuďom aspoň čaj? No ako by sme ich privolali? Vari 10 metrov od kontroly sa objavili 3 mladé ženy a rovnako aj chlapec. No a rozdávali čaj, mafín a modlitebnú knižku. Čaute babi a decka a oni detkovia, babky a všetky kamaráti. Tak už sme 263 km od hraníc slovenských. Tak to vám to ukážem, dúfam, že to vidno na tom GPS-ku. Tu nám vidíte, že Paľko pije čaj. A my sme teraz prešli jednu blokádu a ten pán vojak si nás normálne že pamätal, že to sme my, čo sme tu išli do toho Kyjeva. To bolo také milé teraz akože stretnutie. Tešil sa úplne. A my tiež, proste je to príjemné. Vlastne rozdávali tam vodu, čelný čaj. Takúto pozornosť, takže to je taký koláčik so srdiečkom zaprášaným, zacukrovaným. Ale ako sme povedali, mafinka. Ako sme povedali, my stojíme za obyčajnými ľuďmi. My nestojíme za mafiou, my ideme proti mafii po celej Európe, po celom svete. Takže preto, aj keď je otázka, že prečo sme tu, preto, aby sme dokázali to, že tá mafia ničí každého človeka po celom svete. Preto sme tu. Áno, a tí dobrí ľudia si to nezaslúžia, takéto páchanie zla, ktoré sa ich bytostne dotýka a sú klamaní. A ešte vám chcem ukázať vlastne takúto, budeme mať vlastne spomienku na našu cestu do Kyjeva. Takže ďakujeme zo srdca. A ešte raz musím pripomenúť, toalety sú tak čisté, že Rakúsko sa môže hanbiť. Takto aspoň funguje na Ukrajine, že tí ľudia, i keď sú veľakrát chudobní, ale aspoň vedia, ako sa majú správať. Takže ešte vám takto dám dať nejaký pohľad, tiež nejaká barikáda, tak chvíľku počkám, lebo vravím, že dosť treba dávať pozor, keď niečo točíte mobilom. A aj tým odkaztým hrdinom, počkať, ešte odkaztým hrdinom, čo nám vypisujú, že čo si sa prechádzali po Kyjeve, po A, ja mám veľmi zlý zdravotný stav, chodia tam neustále sanietky ohľadom covidu, na to ste už zabudli, že covid ešte existuje? To je a poďalšia vec je, že my sme sa nešli prechádzať po Kyjeve. My sme prišli vlastne pomôcť rodinám, ktoré potrebovali pomoc, zistiť, či sú ešte nažive a prezistiť skutočnú podstatu toho, o čo tam išlo. Chcela som dať teraz tie závery pre tých neveriacich, len tu už je zase prázdne toto. Netreba dať žiadne závery pre neveriacich. Ja mám, prepáčte, ale poviem to po slovensky, uriti neveriacich.
My sme tam boli, my sme hovorili veci a ideme teraz vlastne na Slovensko, takže šťastné a veselé a vidíme sa za pár hodín na Slovensku. Takže aspoň takto, že z prírody, je to pekný taký záber, cesta. Aj tak budú tvrdiť, že to je niekde podhajské. Hej, podhajské. Počkaj, už tu schovajú, prosím. Dlho sme sa nemohli rozprávať, keďže sme už boli aj pred vojakom a ten doslova vykríkol: To ste vy? Čo ste šli do Kyjeva? Som rád, že ste v poriadku a povedzte mi, ako tam skutočne je a či tá rodina je v poriadku. Asi vám nemusíme ani opísať ten pocit, keď nás pozná človek a chce poznať pravdu. Krátko sme sa porozprávali a začali preteky s časom. Naša trasa viedla cez mesto Lvov a aj Zápcha. Stihli sme si však všimnúť množstvo vládnych aut z Poľska. Zároveň som si aj otvoril tú knižku, ktorú sme pred chvíľkou dostali, a čuduj sa svete, všade azbuka, ale vydané to bolo v Nashville, USA. Aj takéto srandy sa dejú na Ukrajine. Po roadblocku v strede mesta nás navigácia ťahala po najhorších mačacích hlavách, aké som kedy zažil, a myslím, že aj Sagan by radšej zosadol z bicykla. Mesto bolo úplne plné, no a najviac bolo kšeftárov s ľuďmi. Ako sme už spomenuli v predchádzajúcich častiach, tak tieto ľudské trosky si dajú zaplatiť za lístky na vlak, dovoz, všetko. Taká je nezištnosť Ukrajincov ku Ukrajincom. Samozrejme, hneď po videní článku v Started Upe, teda tom našom článku, dostali novinári strach, no a poslali Kristínu K. do Lvova. Samozrejme, ako vždy sa hralo na city a vytvárala sa panika, keď začala hučať siréna. Redaktorka utekala aj s kameramanom počas sirény, ako keby ich bombardovali počas druhej svetovej vojny a doslova vytvárali paniku. Toto sú tie úžasné noviny a ten pohľad novinárov, aby v podstate strašili ľudí, klamali. S Myškou sme mali už dosť všetkých hoax novinárov. Pred poslednou blokáciou sme si všimli v protismere autobus s poľskou evidenčnou značkou. Vodič niečo vykladal a keď odišiel, tak sme videli azda 300 až 400 kg žrádla pre psy a mačky. Hneď tam však bol aj Ukrajinec s bielou dodávkou a rýchlo nakladal. Čo myslíte? Šlo to niekde do útulku alebo na predaj? Po všetkých skúsenostiach vieme, že toto všetko je len pozlátko a jablko je zhnité až do jadra. Z Lvova sme vychádzali kúsok pred 18 hodinou a chceli sme to stihnúť do Sambiru. Cesta bola spočiatku dobrá, ale potom sme sa zdržali za dvoma autami, ktoré išli ledva 40 km za hodinu a zrejme vedome blokovali premávku. Znova sme sa však rozbehli, keď sme im ukázali zadné svetlá a do Sambiru sme vošli kúsok pred zákazom vychádzania. Stále sme si mysleli, že je o 19. hodine. Prvá zástavka Hotel Imperial a plno. Tak sme sa vybrali do Sonát. Myška bola neodbytná a vybavili sme si izbu. Museli sme spraviť ešte jednu jazdu do mesta pre peniaze, keďže pani chcela viac, ako sme mali pri sebe. Už však bolo po 19. a všetko otvorené. Neskôr sme sa dozvedeli, že si zákaz vychádzania posunuli ako v Lvove, tak i v Sambire na 22. hodinu. Zaujímavé však. Bolo skvelé cítiť teplú vodu a byť v teple. Ten pocit, že ste cca 140 km od hraníc so Slovenskom, je na nezaplatenie. Ráno sme už vyrazili pred 8 hodinou. Vári 80 km od hraníc sme sa rozhodli venovať jednu plnú bandasku s benzínom chalanom na roadblocku. Bol to tuším predposledný roadblock, asi áno. Už prehliadali aj kameru, fotoaparát, či tam nemáme niečo zakázané. Všetko bolo v poriadku. Po kontrole hovorím Vari 20-ročnému chlapcovi: počúvajte, my sme už takmer na hraniciach a máme ešte azda 22 litrov benzínu. Chceli by ste ho? On: to vážne? Samozrejme, sme Slovania a Slovania si majú pomáhať. Podal mi ruku a poďakoval a ešte sa spýtal, či je to 92 alebo 95. A ja, 95 zo Slovenska. Keď sme prešli do kopcov, tak sme si už viac všímali odparkované dodávky a mužov sledujúcich autá. Ako náhle by sme niekde na dlhšie zastavili, tak pri ďalšej, teda tej poslednej kontrole, to máme zrátané. Tá bola rovnako v poriadku a dostali sme sa na hraničný priechod Ubľa. Čakali sme azda hodinu a nikde nebol problém. Colníci nás už poznali a boli úžasní. Najskôr tí z Ukrajiny a neskôr i jeden nemecký, ktorý pomáhal na hranici, tak sme sa s ním trošku zašpriechovali. Potom prišla celníčka Eva a jej kolegovia. Už nás poznali z rozhovoru pre Started Up.
obdivujeme ich. Pretože majú toho na pleciach príliš a nikto z politikov, ani prezidentka im nepomôžu. Média hrajú špinavú hru a pravda ich nezaujíma. Upozornili nás na miznúce ženy, nevedno kam. Arabov s ukrajinskými pasmi, priekupníkov. Bolo toho dosť, čo sme prebrali. No a už sme na Slovensku. A zda by sme sa chceli ešte poďakovať pani majiteľke penziónu Hôrka na Zemplínskej Šírave za profesionálny a ľudský prístup. A aj motelu Dolina za to, že sa stalo strediskom pre Jordánsko, Ukrajinsko, Turecko, Rakúsko, slovenské nadväzovanie vzťahov. Jordánsky diplomát si tam spravil prekládku ľudí s ukrajinskými pasmi a smerovali aj do vojenského hotela. Takže to bola taká bodka za poznaním a odhalovaním klamstiev najvyšších poschodí politikov a novinárov. Vážení diváci, skončila sa posledná časť seriálu Cesta do obklúčeného Kyjeva. Ďakujeme za vašu pozornosť. No a chceli by sme ešte naposledy povedať jedno. Vojna je hra bláznov, pre ktorých je jedinec ničím. A zda je na mieste vyčistiť tento svet od bláznov a začať odznova. Bez vojen, bez hraníc a vynútených polopravd. My ako tým Antimafia stojíme za každou obeťou, nech je odkiaľkoľvek. Buďme už konečne ľuďmi a pomáhajme si. Nenávisť prináša len bolesť a slzy. Ďakujeme a prajeme každému zdravie, čistú myseľ a srdce. Tým Antimafia.